Vítame vás pri nových novinách TV Hovna. 12-ročný chlapec sa rozdýgal na bicyklu. Ten bicykel musel byť 100%. Pane, boli to veľmi? Ako ste sa... Vy ste sa tu na ceste, alebo bola to nejaký kamienok? Pane, chcete zachránku? Takže, pane, viete, čo sa tu presne stalo? Nič, sedeli sme v kuchyni, nie sme popíjali a naraz dzéda. Ideme tu kúkne, jaký kokol tu... Pridzajme, nie? Tu som mal vôbec, tu neprejeme tu. A co ste zrobili? A som išiel, nie drifty, nie na prední vás zemnú cykla. No a pane, volali ste zachránku? A na co? Presne tak, toto je, pán. Chceli by ste si ju zavolať? Na, netreba, nič, mám lekárničku doma. No, Pane, poviete nám presne, čo sa tu stalo? Neviem, Boli ste pod vplyvom alkoholu? neviem. Máme vám dať fúkať? Na miesto boli privolané všetky záchranné zložky. Jakub Bolan sa s vami lúči TV Hovno.